Zdravím všetkých hráčov a hráčky, moje meno je Kverty a ja vás vítam pri úplne novom dieli z hry Planet Base. No, takže vítajte pri dieli číslo 4. Svojím spôsobom pokračujeme skoro tam, kde sme prestali. Samozrejme, pre vás je to možno hneď, ale pre mňa je to hodný týždeň alebo dva, neviem presne teraz koľko. Trošku som to pustil, asi tak minútku, dve som to hral za kamerou, ale ináč dokopy nič som nerobil. No. Už aj neviem, čo všetko sme tu, ale ne. Čo nám skapal robot? RIP robot. No. A čo máme, čo nemáme? Máme toho akurát dosť, by som povedal. Áno, tu vidím, že staviame nejaké tie rastliny do biodomu. Vody máme dosť, čo je super. Čo bolo postavené aj? Ďalšie tieto. OK, ľudí 34. 12 workerov, 8 biológov. To by malo byť dosť. Robota už máme späť. Neviem, jak je to možné. What? Tu píše 2 roboti, hej? Ja nie, to je dokopy. OK. Tak nič, nemáme späť. OK, kapacitu toto máme pre 40 čo? Oxygen pre 39 dokonca iba. Aj robot spotrebuje určite taký kyslík. Dobre, tu postavíme ďalší generátor. Aha, to je čo? Kantína. OK, tak tu postavíme ďalší generátor. Aký? Veľký. Hej, postavíme veľký, to bude dobré. Colonist ship? Jak to, že prišli kolonisti? Aha, my príjmame ešte stále kolonistov? Som myslel, že nie. Dobre, nechajme ich tak. Hej, nechám to asi takto. OK. S energiou sme na tom biedne. Teda biedne. Máme tu na nejakú tú zásobu, ale ide to rýchlo hore, keďže aj vietor práve fúka trochu. Dobre. Nie je to až také zlé. Potrebujeme iba postaviť kantínu a na to potrebujeme plasty a na plastoch nikto nepracuje. Prečo? Neviem. OK, postavme ešte tento. Teraz si... toto. Som si nevedel spomenúť, jak sa to volá. Väčší? Ne, bude stačiť maličký. Tak. Máme to prioritizované, ale nikto tu aj tak nestojí a nepracuje pri tom. A čo keby sme si otočili celý pohľad? To predtým bolo lepšie. No dá sa to aj kvečkom, dobre, ja tu s myškou točím jak debil. OK, tak. Ste ospali a máme malú postelí. To znamená, že to nepostavíme, pretože nemáme kde, teda kde. Počkaj, stop ľuďom. 39 z 39, tomu sa vraví v pravý čas to zastaviť, OK. Ľudia nemajú kde spať. No až také zle to nie je. Čo máš? Ten patent mi je teraz na nič. 66. Budeme 66. Dajme mu tak. To je až moc. Niečo, čo je za 5. Jedlo nerad veľmi dávam, ale tak no. Čo, nemáme vodu? Máme vodu. Prečo si zmenný? Chod sa napiť. Ale aspoň, že pracujú všetci, no. Super. Až také zle to nie je. Mesto sa nám generuje. Teda generuje, rastie, alebo ja neviem, jak to tu funguje vôbec. Teda funguje, ako myslím, ako by to fungovalo v reále. No.
OK, vytradovali sme pár plastov, dúfam, že pôjdete postaviť rovno tu na tú blbosť pre robotov. Chcel by to ten generátor hlavne postaviť, no už idú. Vieš čo? Ne, nechám to tu na. 7 plastov, super. Tak, to by bolo poriešené, dobre. To, čo som dal ako posledné, sa postavilo ako prvé, to nemôže byť náhoda. No ešte postaviť connection. Super. Tak, auto repair. Metalu máme dosť, čiže tak nejak. A zatiaľ bude stačiť jedna tá blbosť na stavanie. V podstate nemáme ani patenty na to, aby sme mohli stavať viacej robotov. Dobre, toto sa dostávalo. Teraz už iba tátu potrebujeme 2 a 4, to je 6, máme 4. Ďalšie 4 sú vo výrobe, takže... meteor. Posunula myška až na druhú stranu obrazovky, teda na druhý monitor. Kde to spadlo? Tu niekde vedľa. OK. Dobre, energia je úplne v pohode, ale tak strašne by som teraz chcel postaviť ďalšiu túto. Ďalšiu tú blbosť na, áno, power collector. Ale nemôžem, lebo potom by sa tieto veci nikdy nepostavili. Takže poďme. 39, no. Prečo iba 39? Každý dáva 20. No 42 proste, to je diskutabilné. Ale nebudem už príjmať ľudí, predsa len. Sme na hranici. Teda sme na Marse, ale... nice. Ale nemali by sme už pridávať ďalších ľudí. Rozmýšľam, jak to bude asi No, nechám to zatiaľ iba s jednou vecou konektnuté. Mega storage. Teda masív. Ale to mi netrvá. Driller bot a to je konstruktor. 224 je to čosi. Nemáme ešte zatiaľ veci na tradovanie. Potom jak nám vzrastie vzrastie nám, jak to povedať, produkcia jedla, presne tak. Tak, nice. Tak už budeme môcť aj viacej tradovať s ostatnými. OK, poďme, čo klikám tu na poďme povoliť kolonistov. Postavte tu, to je čo? Aha, to je tá nová vec. Postavme tu ešte ďalšie. Už iba jedno sa vojde, dobré. Ďalšie 2 postele, pretože môžeme. Tu už iba 2 veci, teda 2 plasty ostávajú. No kolonisti, poďme. Potom pravdepodobne urobím to, že tento generátor zbúram a zarovnú s ním aj tento airlock a celé to tu naprestávame. Veď vy uvidíte jak. Potom už k nám budú chodiť aj nepriatelia, votrelci, tak to by som to povedal, ktorí prídu, budú ozbrojení a budú strieľať do našich kolonistov, čo my samozrejme nechceme. Tak preto tu postavíme security miestnosť a k tomu tu na airlock. Neviem, čo mi pískal, sluchátko alebo v uchu? Dobre, som späť. No už to postavte. Ten bod mi chýba, lebo on nič iné nerobil, on iba staval. A nemuseli za nič spať. Aj toto tu by trebalo postaviť, čo to potrebuje? 2 tieto semikonduktory. No, a tak na tom pracovať? No už to tu nahovorí. O čo, že tu budú intrudery? O čo? Ale nebudú, bo išiel jeden hneď preč. Ak by išli všetci dnu, tak vtedy to budú votrelci. Dobre, tak, poďme sem postaviť pár vecí.
Počkaj, dobre, tak tradeov, obchodníkov tam nechajme zatiaľ. Tradeov, ty vole, to je slovo toto. OK. Nejakú telku sem, nejakú telku sem. Nejakú rastlinu sem. Ja sem sa už nevode. Ani toto sa sem nevode, ale no tak. OK. Ne, bude stačiť toľko teliek, tu dajme ešte nejakú tú kitku, alebo rastlinu. OK, to bude musieť stačiť. To je kopa plastu. A hej, kámo! Ne, dobre, no tá aspoň neprichádzali kolonisti. A teraz sa bojím, že už sem niekto môže prísť. A iba jeden worker. Takže zatiaľ je to v pohode. Wow, materiálov máme toľko, že až rozmýšľam nad ďalšou processing plant, ktorá bude niekde tu na. A ja už viem, čo urobím. OK. Poďme teda spomaliť čas a naplánovať si to. Len blbé je, že dovtedy... Počkaj. Akú máme kapacitu? Joj. Toto. 69 ty dávaš za 20. Ok, tak ešte jeden oxygen generator. Oxygen generator. Sice nemusel by byť. Teoreticky nemusel by byť. No, lebo ja chcem postaviť tak, aby som vám to vysvetlil. Sem príde Starport. Sem, niekde. No. Toto celé zbúram, toto zbúram, sem príde security miestnosť airlock, sem príde security miestnosť airlock a sem chcem dať túto processing plant aj s minou. To bude úplne super, len potrebujeme plasty a potrebujeme, viete čo, ešte nie, až za chvíľu. OK, Sandstorm, a znova čas sa spomalil, no. Ja nemám control center, to si robíš srandu, teraz, keď to najviac potrebujem. Dobrá, tak zrýchlime ten čas. Poďte všetci dnu. Aspoň vrtulky pôjdu na max. Fajne veľa energie si našetríme teraz. Teda ušetríme a nazbierame, to je v jednom slove, viete, našetríme. A ne, viete čo, ešte predtým, než pôjdeme čokoľvek urobiť, tak... Joj, prosím vás, máme toľko ironu. OK. Dobre, skončilo to. No, už to ide rýchlo hore. Ešte jednu vrtuľku postavíme. No, dá sa to spojiť. A to by som zbúral tie hovadiny. OK, po vrtuľke postavíme... Tak. Tu príde veľký generátor, pretože môžeme. Aj keď som ho nemám postaviť asi tak ďaleko, ale... I don't care. Toto spojíme. No, sa spojí hneď. Joj, to je super. No a potom tamto zbúrame. Čo máš? Jedla máme kopu, čo som rád veľmi. Asi nič. Jedine pivo. A sme ho tu na... Pivo, nech sa nám všetci opije, 60% plus, ne, dík. Áno, typkovia, teda ľudia nemajú kde spať, takže ešte jednu dorm. Tak. A potom sem príde ďalší airlock a ďalší starport. Alebo landing pad, to ešte uvidím. Jediné čo, nemáme plasty a presne toto chcem urobiť.
No kto došiel? Dobre, stop kolonistom. Už nepríjmame utečencov. Sa bojím, že to boli intrudery teraz. A tak ešte nemám control center, takže by ešte nemuseli. O, typek má zlomenú nohu a prečo sem nejdeš? Prečo sem nejdeš? Dobre, ešte sa tam dodať jedno. Nespoja sa? Ale no. Ok, nevadí, to je tu na spojené, čiže to až taký problém nie je. Dobre, takže potrebujem údaje. 72. Ak to dám preč, tak by mali všetci teoreticky prežiť. Teda, to sa ešte nepostavilo. OK, všetci prežijú, to nie je problém. Ale nie sú plasty. Tak ich vyrobte. Super, ďalší storage plný. Meteority. Schválne, jak ďaleko sa dá ísť? Ani ich neuvidím, podľa mňa. Si predstav, že tu na niekedy budeme mať kolóniu. Odpovedz nie, nebudeme. Pretože naše budem chodiť tak ďaleko, keď môžem byť tu. Dobre. Ďalší robot dole. Ak si musíme nejakého vyrobiť. Dal som to prioritizovať, takže aj toto prioritizujem. No, to začína byť zlé. Tak. Poďte to vytradovať. Dobre. Zatiaľ sa nám darí energie máme dosť, prosím vás. To je úplne easy. No, už iba no choďte to už postaviť. Potrebujeme teraz nejakého inžiniera, nejakého typka, ktorý to tam donesie. No, vytradujte to rýchlo, aby sme mohli potom aj postaviť túto hovadinu, aby mali kde spať ľudia, lebo... už ide. To je náš hrdina, jak sa voláš? Donny? Prečo to nie som medic? Ale to asi môže niesť hocikto. Donny je frajer. Že už to ide postaviť. To je medic. OK. Typek to mal niekde zlomenú nohu. On si ešte asi nebol ľahnúť. Nebol, lebo už myslela jedna táto vecička. OK, máme kopu plastov. Takže. Už tu robí typek súčiastky. Nice. Teda, no hej, urobil jedný. Nice. Máme 5. Super. Už sa pracuje, už aj semikonduktory bežia. Super. Nice, toto je postavené. Jedna. No viete, čo poviem takto za radom. Hop. Hop. Štvrtá, piatá, šiestá, siedma, tu ich viacej sa nevojde, OK. Nejak tu nám to nevyšlo. Alebo toto je väčšie, počkať. To je medium a ty si... On spal na zemi, typek. LOL? To je tiež medium. Hej, viete, či ten oxygen generator tu nenechám. OK. Poďme to. Sice, no, už som to išiel zrecyklovať, ale... Toto zažera veľa plastov. Water. Máš niečo, čo nám pomôže s vodou? Nemáš.
No, ja chcem stavať. Water extractor. Rýchlo, nejaký zachránca to chodte postaviť. Už ste prišli? Á, ne. Ale pre istotu postavme. Prišli sme o všetky zásoby, ale vidíte, oplatí sa mať tie zásoby, lebo teraz ma to napríklad zachránilo, jak som mal tú krízu, neviem prečo zrazu bolo veľa tak... Neviem prečo bolo zrazu treba tak veľa vody. Ale nevadí. Radšej, áno, to je pravda, na vodu som úplne zabudol. Dobre. Myslím, že môžeme ísť na to. Tu robia traja, tu robia dvaja a aj tak rudy máme strašne veľa. OK, poďme to spraviť. Tento diel bude výnimočne dlhší, pretože... Alebo možno spravím z neho dva. Ale nie, viete čo, poďme na to. Vy budete asi v noci spať, čo? Tu je plno. Tu ešte nie je plno. Ale bude. No, ďalšie postele. OK, toto je hotovo. Tu už chýba iba jeden semikonduktor. Toto môžeme už deprioritizovať. No, stále nikto nerobí, ale nechám to tak. My nemáme tieto. Nepochopím proste, prečo sa nepríde medic a nezešte to robiť. Čo on robí? On sa fláka proste všade. Jasné, že nemáme medical supplies. Ja nechcem, že by týpci robili na mese. No, konečne sem prišiel medic. Toto treba. Toto chceme presne. Toto chceme. OK, yes. A dobre, teraz poďme... To som spravil hovadinu, ja som to mal najprv postaviť. OK, spomalíme čas. Tak, ideme. Water extractor postavený, super. Energie máme dosť, tak. OK, airlock môžeme tiež. Yes. Dobre, teraz security, teda control center. Kde asi? Asi sem. Tak. Airlock. Teraz tú vonkajšiu hovadinu. A prosím ťa, musím mať landing pad postavený, ale to je blbosť, prosím ťa. A na čom je landing pad? Dobre, čo, tak urobíme frajerinu, pozerajte na toto. Pozerajte na toto. Tak. To musím postaviť. OK, takto postavte rýchlo. Sem zatiaľ dám ďalší control center. Sa bojím, že sa mi to sem nevojde. Rýchlo to postavte. Keď to ten generátor pôjde preč. A vy teraz nemôžete vojsť dnu. Ani vy von. Tak to som trošku nevychytal. Né. Nerob si srandu. OK. Zrušiť. Vezmite a postavte takto ten airlock. Teda tak, zrušiť tento. Ne, to si robíš srandu, ja som stále uložiť. Airlock. Ne, viete čo, postavíme ho tu na. Ne, to je moc ďaleko. Musí tu byť airlock. Postavte ho. Tu nie je dostatok tých hovadín na to, aby sme postavili. OK. To je síce pekné, že ste tu na všetci dnu, ale... Nedostajte sa von. Ty vole. OK, uvažuj ako kverty. Nie, radšej tak neuvažuj.
počkaj, ja to chcem zrušiť. Tak. Kašleme na to. Robíme to v neskôršej fázi. Postavte airlock. A buďte spokojní. Nie, len mi nevrál, že nemám vonku inžiniera. Worker. Tak toto bude všetko pre tento diel. Ja vám ďakujem za sledovanie, dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, nezabudnite zanechať like. Prípadne ma podporte odberom a ja sa nás budem tešiť pri ďalšom dieli z hry Plantbase. Zatiaľ čus.